Danková Žilo. Spýtaj sa slnka, koľko má rokov. Zistíš to podľa jasu jeho lúčov? Čo žijem, vnímam jeho teplo celým svojim bytím, svojou dušou. Pýtaj sa lesov, čo rástli s tebou, či už sa cítia byť staré. Radostne zašumia odpoveď vánku ich listy v zelenom jare. Či potok menej vody dáva od vlanejšieho leta hádam. Všade vrie život a hoci starnem, tiež v sebe živý pramen badám. Zo zrnka vykličí ratolesť jemná, i ľudské mláďa sa zrodí. Tajemstvo žitia obe v sebe nesú, tak to už na svete chodí. Vážení spoluobčania, vážení hostia, dovolte, aby som menom krajského, okresného i miestneho výboru Jednoty dôchodcov Slovenska zahájil prvú prehliadku speváckych a hudobných súborov tretieho veku, ktorá sa koná na počesť 1. októbra Medzinárodného dňa starších. Všetkých vás srdečne vítam. Vítam medzi nami Vladimíra Brestovanského, ktorý je podpredsedom ústredného výboru Jednoty dôchodcov a súčasne aj predsedom krajského výboru Jednoty dôchodcov Trnavského kraja. Dovoľte, aby som odovzdal slovo pánu starostovi Jaroslavovi Válkovi, ktorý oficiálne privítá všetkých. Ďakujem. Milí naši hostia, dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v našej obci Cifer, ktorá má takmer 4000 obyvateľov. Táto naša obec je od roku 1974 zlúčená s obcami Cifer, Jarná a Pálc. A tak tomu je až doteraz. Všetky tieto obce máme spinofikované a v každej máme dom smutku s hľadiacimi katafalkami a dôstojné stánky na prevádzku jak kultúry, tak i rôznych oslav a jubilej. V našej obci máme vybudovanú atletickú čističku odpadových vôd, atletickú preto, lebo sa využíva na vývoz fekálnymi vozmi. Tiež máme vybudovanú aj prvú etapu obecného vodovodu. Vodu čerpáme z vlastného zdroja, ktorý je na úrovni známej ľudský. Tiež sa môžem pochváliť, že na tieto akcie, jak čističku odpadových vôd, tak aj vodovod, sme si zobrali úver po výške 11 miliónov korún, ktorý skutočne krvotokne musíme splácať. Teraz trošku z histórie. Najstaršia naša obec Pác vznikla v roku 1243. Obec Jarná vznikla v roku 1244 a Cifer v roku 1291. Teda v roku 1991 sme slávili 700. výročie prvej zmienky. Vtedajšie obyvateľia boli prevažné rolníci. Slúžili rôznym pánom a posledný majiteľ nedaleko kaštieľa bol doktor Moritz Balfi, ktorý odišiel v roku 1945. Našu obec preslávili i krásne vyšivky, ktoré sa nachádzajú na mnohých panovníckych dvoroch Európy a v najnovšom období aj vo Vatikáne po svätom otcovi. Po druhej svetovej vojne v našej obci vznikli nové štvrte, začala sa bytová výstavba. V obci máme 1150 domov. Dobre spolupracujeme s našimi družstevníkmi, súkromnými podnikateľmi, ale i so závodom Dýny. No a nás, ktorí sme sa dožili takmer 3. veku, je v našej obci 1200, čo nie je malé číslo.
toto nás vedúcich predstaviteľov obce, ľudí premýšľať, ako týmto ľuďom v tomto vrednom veku životu ľahčiť. Zabezpečujeme im zlacným stravovaním našej stravovny a členom, jak nášho klubu dôchodcov, tak i miestnej organizácii jednoty dôchodcov, poskytujeme na bezplatné priestory, na vykonávanie jak školskej činnosti, tak i rôznych posedení. Toľko nás Cyprčanov, ešte raz vítajte u nás a želám vám príjemné kultúrne vyžitie a dobré spoločenské pobavenie. Ďakujem vám, vážení páni, za privítanie i uvedenie do dnešného podujatia. Vážení priatelia, motom listu pozdravného, ktorý dostali vyznamenaní, ale i všetci ostatní dôchodcovia od prednostu Krajského úradu v Trnave na 31. tohto roku pri príležitosti mesiaca starších v Trnave bolo takéto krásne motto. Krásni mladí ľudia sú hračkou prírody, ale krásni starí ľudia sú umelecké diela. Napísal to samozrejme Goethe. Dovoľte, aby som súčasne použil ďalšie citáty z informátora nášho susedného nitrianského kraje. Mesiac október bol skutočne symbolický mesiacom úcty k starším. Starší a starý človek nepotrebuje v jesení života toho veľa. Často poteší vľúdne slovo, každodenná starostlivosť, pocit opory, spolupatričnosti, istoty, že často, i keď žije sám, nie je celkom odkázaný len na seba. Ctiť si starých ľudí k základným kultúrnym vlastnostiam, to treba vedieť. Keď to zdravie dovolí, je veľmi dôležité v dôchodkovom veku robiť denne niečo užitočné nielen pre seba, rodinu, ale aj pre svoje okolie. Veď pocit, že robím niečo užitočného, je veľmi dôležitý pre každého jedinca, ináč sa môže stať, že človek stratí chuť do života. Z toho dôvodu by sa starší ľudia nemali uťahovať do ústrania, ale usilovať sa s inými ľuďmi, ktorých spájajú rovnaké záľuby a životné skúsenosti. Aktívnym životom by teda mal každý žiť a nielen byť. Preto ani a najmä rôzne organizácie by nemali zabúdať, zapájať starších do nejakej užitočnej činnosti, hoci i neplatenej. Vážení priatelia, robíme tak i my v Trnavskom regióne. Príroda náš Trnavský región obdarila pútavou krásou nevyčísliteľných zaujímavostí. V každom ročnom období šumia hlboké bučiny malokarpatských lesov, tisíce podvôb majú vodné plochy dunajských ramien. Zlatisté lány obilia lemujú bohaté vinice, z hlbín zeme vybierajú na brehoch váhu a pri Dunaji búrlivé pramene liečivých a termálnych vôd. Sme bohatí na vzácne archeologické nálezy po umných keltoch, bojovných kvádoch i rozpínavých rimanoch. To všetko nás predurčuje k tomu, aby sme práve v týchto minulosti veľmi vzácných skutočností rozvíjali, pokiaľ ešte sme tu na svete, my príslušníci staršej generácie, všetko to v prospech predovšetkým mladších. Ale treba vedieť ešte i to, že z nášho regiónu vyletelo napísané slovo vo vlastnom jazyku medzi ostatné slovanské národy. Našim a susednými krajmi sa hnali a prehnali hrozné stredoveké vojny, stretávali sa tu panovníci na brehoch váhu Dunaja i Žitavy. V 19. storočí stúpenci národných buditeľov na pozdvihnutie národného povedomia a materinského jazyka riešili tu
tiež svoje základy. Vážení priatelia, až život v tomto našom trnavskom regióne utekal ďalej mírovými prevratovými krokmi a dnešný ekonomický i ľudský potenciál je skutočne hodnotou, ktorú vytvorila táto generácia dôchodcov, príslušníkov tretieho veku. Je to dôležité povedať i preto, že skutočne i v tejto našej hostiteľskej obci vychádzame z toho, že práve pieseň a ľudová pieseň má v nej a mala proste vždy veľké tradície. Z týchto tradícií vyplýva aj piesňové bohatstvo a treba ho chápať ako súčasť trnavského regiónu. Piesne tohto nášho regiónu asimilovali mnohé prvky z okolitých regiónov, zo Záhoria, z Ponitria, z Považia, ale i ďalších regiónov blízkych Trnavskému. Preto si myslíme, že môže o to vzácnejšie vyznieť práve dnešná prehliadka súborov tretieho veku, pretože ono skutočne v tomto prostredí môže vyniknúť práve toto bohatstvo uložené proste v mysliach i hlavách všetkých nás. Sme radi, teda, že vlastne i dneska tu naplňame ano slova z minulosti súčasnosťou. Sme radi, že nielen súbory nášho trnavského regiónu, ale že i nitriansky región sa nás láskavo dotýka jedným pohľadením piesňami z Lužianu a z Rišnoviec. V čase, keď technický pokrok ľudstva napreduje skutočne mílovými krokmi a generácie tretieho veku žijú svoj život pod symbolom zapadajúceho slnka, prihlasujeme sa teda i my touto troškou mlina, troškou dohlina, áno, aby sme určitým oživením rodinných zvyklostí, tradícií, spevných príležitostí a tak ďalej uviedli i dneska na tomto javisku. Teda i hostia ďalší proste pri tomto prvom pokuse jednoty dôchodcov na Slovensku mali skutočne len príjemné a kultúrne bohaté zážitky, aby ste skutočne sa ľahko mohli preniesť do dnešného katarínskeho ovzdušia. Vážení priatelia, dnes prehliadkou, ktorá nasleduje, chceme vám predstaviť predovšetkým a v jeho úvode spevácky zbor suchovských žien.
abstraktné predstavenie nie je treba. Má za sebou bohatú činnosť. V súčasnosti má 21 členov. Najstaršia je Barbora Sekanová, má 83 rokov. Zbor sa vám predstaví týmto programom. Nikola Schneider, Trnavský, Hoj, Vlastimoja, Jan Leboslav Bela, Priperešport, Nadmej, Nágel, Malaje Frajera a Kety Zajdu a dve poľské piesne. Dirikuje pán doktor William Hafner. Rozkvitala, hej, naša na nich.
Smolenic spolu so svojimi kolegami člončinárom a v druhej časti s Pavlom Novákom. Večer, vážené dámy, vážení páni, ja som si prizval svojho takého dobrého kamaráda, s ktorým sa stretávame, on má viacej rokov ako ja. Ja som od neho mladší, ale sme amatéri obaja, takže verte to tak, ako chceme vás pobaviť nejakou peknou pesničkou. Nech sa páči.
srdca zarmúceného, prvovesenej ducha skleslého si tá človek vydomoval pálavé slnka z jeskali. A ty huncu ľudský slabý noj zapletáš a múdry rozpletáš. Štefánia Kečmešová.
veľmi špatné rádi konferencie, ale to nemám čo vypiť, tak preto musíme ponúknuť aj hlasa mu trocha prasie, keď máš. Visoki je, tri zove.
Počúvaj, moja milá. Pomíle sa, ale aj s vámi, inou révo, úrodnými polami, ale najmä pracovitými ľudími, ktorí už stáročia dušvetkujú tento krásny kút Slovenska. Tískajú mu svoju podobu a z neho čerpajú silu do života. Tu na Záhori sú teda aj Kopčany, dedinka ležiaca na Nižne, ktorú vytvorila rieka Morava. Keď sa niekomu podarí navštíviť náš povec, iste mi dá za pravdu, že sa možno opýtať slovami piesne. Co sú to za dediny, slovenský krajný? Povieste, pieknejší nenajdete na celúčkem sviete. Touto milou a peknou dedinou na Záhori sú teda aj Kopčania. Odkiaľ sme vás prišli pozdraviť niekoľkými peknými piesňami. Tieto piesne si spievame už vyše 30 rokov pro svoje potešenie a pro potešenie ostatných spoluobčanov našej obce, ale také na rôznych kultúrnych podujatiach, ale také v okoličných obciach, keď si nás pozrú. A komu tieto naše pesničky, ktoré sú z oblasti pomedzi Moravy a Slovenska, sú nám srdci blízke i ostatní. Dúfame, že i vás niektorá chytí za srdiečko. Tak jak teče do Dunaja Morava, jak sa zlatým slunkem hrozno nalieva, tak sa slova od Pálavských kopců až k nám po Tatry. Tak jak spája Slováku a Čechu reč, či je vinobraní a či senoseč, tak sa nese jedna nota prestu. Krásna je vlastne moja rodná, v ní chcem svoj pohár pít do dna. U mámky v náručí, tam syn sa naučí, mne dar a štěstí rozdává. Kde otec táto stál, otác jim kráčal dál, až k vám a nikda jí nebýt sám. Jenem taká pěsnička je najkrajší, která rozespívá, ľudí poteší. Rozkvitne nám s ňou aj celá naša zem, keru všetci na svůj život.
dna. U mamki v náručí, tam syn sa naučí mne dráť a štěstí rozdáva. Kde otec táto stál, otácem kráčať dál, až k vám a nikda je nebýca. Yeah.
od speváckého uhynského tria ako členiek jednoty dôchodcov na Slovensku. Zaspievajú 5 piesní. Sprevádza harmonikár pán Jan Petr. Thank you.
Rodničku Sveta Marija. Să ne rupim.
jedna rodina. Zdravimo vam do Unina, Marijama Koniče. Oci u konjem, ušli slavni, prevedali Janiče. Kamerazi zaspiva. A ja ešte dukat mám, dolgu vina na leda. Lebo si ja pri vinečku kamerazi zaspiva. Najstarším členom je pán Justin Rosa, 86 ročný. Organizačná vedúca je Anna Poláčková. Zaspievajú nám tieto obudové piesne Rodný kraj milený, Keby ja vedela, keď som išiel skoro ráno. Dobrý večer. Zatiaľ ešte. Na oslavu nášho životného diela.
Žime ešte dlho, nestarajme sa o ten hlavolam. Či skôr svieca míňa sa nám, alebo chrôd? Slivotu a smútok odvrhníme, ba aj každý mám a klam. Pieseň nech zaznie nám na šťastie, na život. Yeah.
zvolíme speváckého folklorného súboru z Ryšaviec, ktorý pracuje pri kultúrnom dome. Súbor pracuje od roku 1989. Má 11 členov, vedúca je pani Emilia Švitová. Najstaršou členkou je 76-ročná pani Mária Machovcová. Ich činnosť je bohatá. So svojím programom, ako napríklad Ryšňovská svadba, dožinky a iné podobné akcie, vystupovali vo vlastnej obci a v okolí. Tiež na výstave Agrokomplex v Nitre. S pásmom Vianočné pastorále v Lovovci, Piešťanoch, v Trnave, v Trenčíne, v Nitre. Dnes nám zaspievajú Slovensko, krásna zem, Kukala kukučka a Zaspalo dievčatko. Zahradí úsmev.
Yeah.
materu zebrali jedrenanke sina. Jedného zebrali, druhého nechali. Jedného zebrali, druhého nechali. A temu trecemu, temu najmladšemu konička se vzali. A temu trecemu, temu najmladšemu konička se vzali.
tak na svoju milu holubičku sivu prežalostne zavolal. Za Bohom, milá, za Bohom, milá, ja už viac k vám neprídem. Zajtra ráno, skoro ráno, za vojačka ďakujem. Rúpaj! Za Bohom, milá, za Bohom, milá, ja už viac k vám neprídem. Zajtra ráno, skoro ráno, za vojačka ďakujem. Ešte nie, ešte nie, ešte že puca synku, ej se círku, nemyslí si na frajírku. Nemyslí si na frajírku, frajírka si nepomôže, keď otec matci nemôže. Keď otec matci nemôže, otec matci pomáhali, boli ráda, že ta vzali. A boli ráda, že ta vzali, že ta vzali za vojáka, že nebudeš zase dláka. Že nebudeš zase dláka, že nebudeš žito kosiť, ale budeš šablu nosiť. Ale budeš šablu nosiť, šablu novú ocelovú na dva boky na brusenu. Na dva boky na brusenu, a šablu novú ocelovú na dva boky na brusenu. Hudobná skupina Dodo z Zlatej nad Parnou. Názov Dodo dostali podľa toho, že všetci štyria dôchodcovia majú krstné meno Jozef. Ich činnosť takom zložení začala v roku 1995. Vedúcim je pán Jozef Minarovič. Nech sa páči, budú vás sprevádzať ďalším večerom. Thank you.
širokých, dlhých slov a viet, dovolte, aby som pozval všetkých vedúcich, prípadne zástupcov vedúcich jednotlivých súborov, tak ako ich budem menovať, sem na javisko, aby sme im mohli odovzdať diplom vďaky. Cíperského speváckého zboru. Prosím aj člena súboru. Áno. Zo Smolenic odišli. Zo spevokolu žien z Volíča. Ďalej. Zo spevokolu z Kopčia. Stria z Unína. Zo speváckého súboru Jeseň z Lužianu. Zo speváckého súboru z Rišnoviec. Folklórnej speváckej skupiny z Cíper. A z hudobnej skupiny Toto. Vážení priateľe, poprosím ďalších o pozornosť. To nechaj, to ja odnesiem. Dobre, to je dobré. Nech sa páči. Vážení vedúci, vážení občania, dovolte mi na záver úplne poďakovať sa ešte raz všetkým vám účinkujúcim, ktorí ste dnes dokázali, že dá sa mnoho i so staršou generáciou robiť. Súčasne mi dovolte, aby som za ústredie jednoty dôchodcov Slovenska poďakovali všetkým ostatným, ktorí sa organizátorskou, riadiacou či inou prácou zaslúžil proste o ten dnešok. Súčasne mi dovolte, aby som predovšetkým poďakoval miestnym, predovšetkým pánu starostovi Valkovi, ďalej pani Dugovičovej, ale všetkým ostatným, ktorí nám napomohli pri zabezpečovaní tohto diela. Ďakujem všetkým sponzorom, ktorí sa zúčastnili na miernom financovaní proste našej akcie, ale predovšetkým mi dovolte, aby som poďakoval Ministerstvu kultúry, respektíve Štátnemu fondu kultúry pro Slovakia za udelenie grantu, ktorý tvorí podstatu finančného zabezpečenia dnešnej akcie. Vám, ktorí ste merali kilometre autobusom či iným spôsobom, samozrejme prajeme
šťastný návrat, ale predtým, ako sa ešte rozídeme, dovolte, aby som súčasne vás pozval i na nejaký ten tanečný parket dneska tu, v tejto sále. Vážení priatelia, to je záver. Pripravuje sa Medzinárodný rok starších v roku 1999. Nuž, ja si myslím, že budeme všetci pripravení tak, aby sme nielen túto oblastnú prehliadku tvorivosti našej staršej generácie, ale proste celoslovensky mohli obsiahnuť a pripraviť sa práve na tento rok 1999. Prajem vám pevného zdravia, tak aby sme sa mali všetci možnosť stretnúť pri ďalších zácnych príležitostiach. Prajem vám veselú zábavu, Katarínu a všetko ostatné, čo s tým súvisí. Ďakujem vám za trpezlivosť, ktorú ste mali. My vieme, že mnoho vecí snáď sa dalo inak riešiť. To všetko my zhodnotíme a budeme pre budúcnosť robiť tak, aby to bolo čo najkrajšie a ešte vzácnejšie ako doposiaľ. Ešte raz vám srdečná vďaka.